Jeden kamarát mi hovoril, že si kúpil nový počítač. Mm-hmm. A do toho nového počítača si musel vymyslieť nové heslo a len tak zo špásu si tam dal heslo, že môj vták, ako, mm-hmm. ako jedno slovo. No a o chvíľu sa mu na tom displeji objavil nápis chyba. Nedostatočná dĺžka. Áno, to musí byť aj situáciu. Ale viete, ja, teda, mne sa raz objavil veľmi nečakane, rovno pred nosom nahý muž, ako ja občas, hej, no, zajdeme. Tak. Aj to. Vo wellness centre sme boli v nejakom hoteli Tatranskom a mali by sme tam nosiť plachty, aj keď sa osprchujeme, tak dávajú také plachty a nemal by si chodiť úplne nahý, ale zrejme to niektorí ľudia tak pociťujú, že... Sloboda. No, tak vyšiel spod sprchy oproti mne zrazu úplne nahý chlap a tak si veselo vykračoval. No je to taký šok trošku, lebo väčšinou sme boli, mali tie plachty. Tak ja keď som ho zbadala, som ostala taká v šoku a hovorím, Pane Bože. A on tak prechádzal okolo a povedal, ďakujem za kompliment. To bolo, aspoň, že bol vtipný teda. Ja pokiaľ nebol cére, samožer, to doteraz neviem. Mojej cére nedávno hovorila, že je to naozaj táto doba už oveľa slušnejšia, ako za mojej mladosti. Lebo ja keď som bola mladá, tak sa mi ukazovali teda exhibicionisti, hoci kde, v cintoríne, v parku. A teraz ako keby už prestali existovať. Nechodívaš na cintorín. A moja dcéra povedala, ale sú, len tebe sa už neukazujú.